Garen, may digodana. Ніколет. А, вона туди йде. Андрій, сюди дивіться. Андрійку, куди летали? Ти маєш, а була?
Pán s vami je s duchom tvojim. Milí Sergej a Oktavia, prišli ste do Božieho chrámu, aby tu pred kňazom a svedkami manželstva. Je to veľká udalosť vo vašom živote, preto prichádzate spievať svojich príbuzných a priateľov. A tešíte sa, že budete pred Bohom svoji. Aj cirkev sa teší s vami, veď ste jej deťmi, a vašim manželským zväzkom pribudne do jej spoločenstva nová rodina. Cirkev bude prosiť svojho nebeského ženicha, aby vaše manželstvo bolo jej naozaj na radosť, vám na spásu a Bohu na česť a slávu. Všetkých vás srdečne vítam. Vyslíš naše pokorné prosby za týchto tvojich služobníkov, ktorí pri tvojom oltári spájajú svoje životy. Naplň ich milosťou a upevni vzájomne lásku skrze Krista nášho Pána. Amen. Čítanie z listu svätého Pavla apoštola Kolosánom. Bratia, ako vyvolení Boží, svätí a milovaní, oblečte si cíti milosrdenstva, dobrotivosti, pokory, miernosti a trpezlivosti. Znášajte sa navzájom a odpúšťajte si, ak by sa niekto mal čo v jednom tele ponosovať na iné, a buďte za to vďační. Slovo Kristovo nech po vás bohato prebýva. Múdro sa navzájom poučujte a napomínajte. Vďačným srdcom spievajte Bohu žalmy, chvalospevy a duchovne piesne. Čokoľvek robíte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Ježiša Krista a jeho prostredníctvom vzdávajte vďaky Bohu Otcu. Počuli sme slovo Pánovo, Bohu vďaka. Milosti Pánovej plná je zem. Blážený národ, ktorému Pánom je Boh. Blážený ľud, ktorý si on vyvolil za svoje dedičstvo. Hľa Pánovo oko bdie nad tými, čo sa ho boja, nad tými, čo v jeho milosrdenstvo úfajú. Milosti Pánovej plná je zem. Naša duša očakáva Pána, on je náš pomocník a ochranca. V ňom sa naše srdce raduje a v jeho sväté meno máme dôveru. Milosti Pánovej plná je zem. Milosrdenstvo Tvoje, Páne, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Milosti Pánovej plná je zem. Pán s vami i s duchom Tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Nie sú dvaja, ale iba jedno telo. Preto, čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Počuli sme slovo Pánovo, sláva Tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, sviatosťou manželstva sa kresťanskí manželia stávajú znakom tajomnej jednoty a plodnej lásky medzi Kristom a cirkvou a zároveň majú na tomto tajomstve účasť. Preto si manželským životom a prijatým potomstva jeho výchovou vzájomne pomáhajú v svetosti. V Božom ľude aj oni majú svoje miesto a vlastný dar. Muža a ženy, ako aj dobro, deti si vyžadujú úplnú manželskú vernosť a nerozlučiteľnú jednotu manželského zväzku. Kristus Pán, aby podľa vzoru akoby manželského zväzku a cirkvou jajnejšie vyjadril a uľahčil nerozlučiteľnosť manželskej zmluvy, povýsil manželstvo na hodnosť sviatosti. Kresťanskí manželia nech sa teda usilujú udržať a zúšľasiť svoje manželstvo, ktorá príde z pramenia Božej lásky. Tak spájajú v sebe božské a ľudské
aby si v svetosti i v nešťastí ostali telesné i duchovné verní. Svoju prirodzenú povahu manželstvo a manželská láska sú zameranie splodeniu a vychovávaniu potomstva. Milí Sergej a Oktavia, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastala tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Staňte. Pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodne a úprimne? Áno. Ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonu jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Sergej, berieš si Oktáviu za svoju manželku? Áno. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neodpustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Áno. Oktavia, berieš si Sergeja za svojho manžela? Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neodpustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Milí novomanželia, teraz prísahu potvrdíte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána, Ježiša Krista, prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána, Ježiša Krista, prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Teraz vám požehnám sľubné prstne. Požehnaj, Pane, tieto prstne, žahňame ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista nášho Pána.